Ahojte, aktuálne sa nachádzame na predajni Floorball for You, kde sme si pre vás pripravili video na toolbagy, v ktorom si ukážeme, na čo taký toolbag slúži, kde ho môžeme využiť a čo všetko sa do neho zmestí. Čo je to vlastne toolbag? Toolbag je to nejaký vák, ktorý slúži hráčom florbalu na uloženie si hokejky, veci a všelijakých drobností. Každá značka má pre seba nejaký toolbag a každý toolbag je niečím špecifický. Ako prvý sme si pre vás pripravili Excel Giant Logo Toolbag. Takže tento toolbag tvoria dve komory. Jedna komora slúži prevažne na hokejky, plus je tu malé vrecko na nejaké drobnosti pre florbalistu, na nejakú peňaženku, loptičky a tak ďalej. Druhá komora slúži prevažne na veci. Sú tu malé vrecká zo sieťoviny, kde si môžete nejakú drogériu uložiť. A plus je tu veľký úložný priestor, do ktorého vôjde strašne veľa vecí. Tieto toolbagy patria do cenovo strednej triedy. Prakticky minuloročný model je za cenu 38,90 a novoročný model, ten oranžový, je za cenu 49,50. Ako ďalšie sme si pre vás pripravili tieto toolbagy od značky Oxdog. Toolbag G3 a Toolbag G2. Tieto toolbagy sa rozlišujú v názvoch, ale prakticky nie je medzi nimi žiadny rozdiel okrem toho, že tento je zelený a tento je modrý. Oba toolbagy majú pekné dizajnové prevedenie, ktoré zdobí buď zelený alebo modrý nápis Oxdog, ktorý dotvárajú farebné pásiky nad a pod nápisom, ktoré skrášľujú celkový dizajn toolbagu. Toolbag je zase tvorený z dvoch komôr. Jedna komora je určená zase na nejaké veci, na tepláky, mikiny a potrebné veci na zápasy alebo tréningy. Je tu malá sieťka na drobnosti. A druhá komora je zase určená na hokejku plus mini vrecká na doplnky pre hráčov. Tento toolbag má dĺžku 130 cm a ide o najdlhší toolbag, ktorý si dnes ukážeme. Je tvorený systémom popruhov, popruhy sú uložené tu dole pre jednoduché nosenie na chrbte, plus si ho môžete tiež zavesiť takto na plece, alebo môžete nosiť klasicky v ruke. Tento toolbag G2 je vyrobený z veľmi dobrého materiálu, takisto aj ako toolbag G3 a myslím si, že cena 44,50 zodpovedá jeho kvalite. Ďalšie toolbagy, ktoré si dnes predstavíme, sú toolbagy od značky Salming. Tieto dva toolbagy sú vyrobené pod názvom Tour a tento Salming modro-žltý je vyrobený pod názvom Pro Tour. Neskôr si vysvetlíme prečo. Poďme najprv k týmto Tour toolbagom. Sú vyrobené v two-face dizajne, čo znamená, že z jednej strany je jedna farba a z druhej strany je zase iná farba použitá na toolbagu. Tento prvý ružovo-fialový toolbag je vhodný skôr pre baby, pretože je vyrobený v takých farbách. Ďalej tu máme tento modro-oranžový toolbag, ten je vhodný skôr pre chlapcov alebo pre mužov. A tento tretí toolbag je vhodný aj pre chlapcov aj pre mužov, pretože sú na ňom použité univerzálne farby. Salming túto sezónu nezaostal s dobou a vyrobil naozaj krásne prevedenie toolbagov. Toolbagy Tour aj Pro Tour majú krásne svetivé prevedenie. Toolbagy od značky Salming tvorí na rozdiel od iných značiek iba jedna komora, v ktorej sa nachádza veľký úložný priestor na hokejku, na veci, na tréning, na zápasy a samozrejme ho tvoria postranné vrecká pre nejaké drobnosti. Toolbag je vyrobený samozrejme z kvalitného materiálu, ktorý by mal udržať bežný dážď. Toolbag má klasické držanie, môžeme si ho zavesiť cez plece, alebo ho môžeme klasicky nosiť v ruke. Tento toolbag zaraďujeme do strednej cenovej kategórie, stojí 45 € a je to najpredávanejší toolbag túto sezónu od značky Salming. Značka Salming stavila túto sezónu hlavne na tento Salming Pro Tour toolbag. Ako jediný je vyrábaný v dvoch komorách. Jedna komora je určená na veci florbalistu, samozrejme ju tvoria bočné vrecká a druhá komora je v termoúprave pre regulovanie vplyvu vonkajšej teploty.
Je tvorený systémom popruhov pre jednoduché nosenie na chrbte ako batoh, takže sa príjemne nosí. Tento toolbag si môžete zakúpiť za cenu 67,50. Cena je výrazne vyššia, nakoľko ju zvyšuje termoúprava, ale tento toolbag sa vám určite odvďačí tým, že v ňom budú hokejky maximálne chránené. Ako posledné sme si pre vás dnes pripravili tieto Zone Mega Toolbagy, ktoré sa vyrábajú v troch farbách. Prvý sa vyrába v oranžovo-bielo-čiernej farbe, druhý v žlto-ružovej a tretí v zeleno-bielej farbe. Zone si v tejto sezóne dal veľmi na dizajne záležať a jeho toolbagy sú toho dôkazom. Tvoria ich krásne svietivé farby a s týmto toolbagom vás neprehliadne žiadny človek. Všetky tri toolbagy Zone tvorí jedna komora, ktorá je nepremokavá. Samozrejme ju tvorí množstvo postranných vreciek a tieto toolbagy majú aj vonkajšiu komoru pre doplnkové veci, ako napríklad doklady a tak ďalej. Toolbag je vhodný na nosenie cez plece, keďže ho tvorí tento cezplecný pás. Plus ho môžeme nosiť aj takto v ruke, alebo si ho môžeme bežne zavesiť na rameno. Toolbagy Zone sú trošku drahšie toolbagy, cena je až 60,50, ale sú vyrobené z kvalitného materiálu a cena je toho dôkazom. To je na dnes všetko, dúfam, že sa vám videjko páčilo a čoskoro sa vidíme pri ďalšom. Čaute! Hej, prečo ste ma tu nechali? Haló? Haló, je tu niekto?